Toto je družba. Ale hlavná vec, že máme kolobežky. Takže takto vyzerá oplotenie na základnej škole na družbe. Určite sa nemýlite, je to na družbe, nie je to po zbombardovanom Donbase. No a takto vyzerá plot na základnej škole pod Vimbargom. Takto vyzerá chodník, ktorý na družbe mu môže konkurovať. A takto by mal vyzerať chodník a plot na družbe. O 3 roky. Alebo o rok. Alebo o mesiac.